Ahojte. A chystáte sa do Holandska za prácou? Počuli ste o vysokých platoch, o skvelom živote, ale bojíte sa, že vás niekto oklame, alebo skončíte na ulici hneď v prvý deň choroby. Holandsko je krajina obrovských možností, ale má to svoje pravidlá, ktoré sú úplne iné ako u nás doma. Ak neviete, čo je to Vakantiegeld, prečo vám v prvý deň choroby nikto, ale že nikto nepreplatí ten deň choroby, alebo prečo môžete byť vo vašom bývaní v ohrození zo dňa na deň. Toto video je presne pre vás, takže dnes vám bez omáčok a úradníckej reči vysvetlím, na čo máte nárok, za čo musíte platiť, na čo si dať sakramentský pozor, aby ste sa v Holandsku vrátili domov s peniazmi a nie s dlhmi. Takže poďme na to. Ja tu mám také body, takže ja som si to všetko tak vypísala. OK, poďme na to. Takže v Holandsku neexistuje hneď, že máte trvalý pracovný pomer ako u nás, ale funguje to tu na 3 fázy. Nezľaknite sa toho, to je úplne tu na bežne. Prvá fáza, volajme ju A, je prvých 52 týždňov. Si na skúške. Proste jednoducho na skúške. Tak ako u nás v skúšobnej dobe. Tu si prvých 52 týždňov na skúške. Agentúra ťa môže prepustiť kedykoľvek a ty môžeš odísť kedykoľvek a platia ti len za odpracované dni. Fáza B, to sú ďalšie 3 roky plus tá fáza A, hej. Ale tu máš zároveň väčšiu istotu, máš zmluvu na dobu určitú. Ak nie je práca, musia ti platiť náhradu mzdy. Na to si dávaj pozor. Čiže fáza B, ďalšie 3 roky, musia ti platiť náhradu mzdy, ak nie je práca. OK? A fáza 3, čiže fáza C, to je svätý grál, zmluva na neurčito. Super. Fakt sa nezľaknite tej fázy A. Je to bežné, ale treba vedieť, že istota prichádza až neskôr. Ako som hovorila, peniaze navyše, čiže Vakantiegeld alebo Zorgtoeslag, to je to vrátenie alebo vrátenie zdravotného poistenia alebo dopomoc od štátu k poisteniu. Toto sú dve veci, ktoré ľudia v Holandsku milujú. Ja takisto. Ale málo kto im na začiatku rozumie. Hej, ani ja som najprv na začiatku nevedela, že čo to je Vakantiegeld. To znamená, že sú to dovolenkové peniaze. Každý mesiac sa ti na virtuálny účet odkladá 8% z tvojej hrubej mzdy. A raz do roka, čiže v máji, sa ti to celé vyplatí. Je to taký vlastne ako na Slovensku 13. plat, hej, na letnú dovolenku. A toto Zorgtoeslag, ja vôbec neviem po holandsky, pardon, čiže príspevok na poistku. V Holandsku si poistenie platíš sám. Cca, ako sme hovorili už v predošlom videu, od 140 eur do 170, podľa toho, čo si tam všetko dáš ako pripoistiť. Ale pozor, ak nezarábaš veľa, to je do tých 37 000 eur ročne, môžeš požiadať štát, aby ti na to prispel. Čiže často ti štát vráti aj 120 eur späť a tvoja poistka je, najmä tomu, 150 eur. Takže tá poistka ťa na mesiac vyjde na 30 eur, čo je super. To je úplne super. Choroba.
Čo robiť, ak ma sekne? A čo robiť, ak mám vysoké horúčky? Čo robiť, ak ja neviem, fakt sa necítim dobre, mám hnačku, je mi zle, zvraciam alebo čokoľvek iné. V Holandsku sa nechodí k lekárovi po PN-ku alebo po pečiatku ako u nás. Nie. Tu proste ráno zavoláš do práce, som chorý, neprídem, ale musíš zavolať do 9 hodiny ráno. To proste musíš. Do 9 hodiny ráno musíš zavolať, že neprídeš. Kontrola. Agentúra môže za tebou poslať kontrolu, alebo ti zavolá ich firemný lekár. To je normálne bežné. Aby zistil, že napríklad, že keď sa vrátiš, hej, napríklad mu povie, že vidím to tak na 5 dní, alebo myslím si, že celý týždeň neprídem, hej, čiže takto, hej, oni to zistujú. Čakacie dni, čiže prvý deň, niekedy 2 choroby ti nikto nepreplatí. Nikto, proste nie. Prvé 2 dní choroby ti nikto nepreplatí. Je to takzvaná tvoja spolúčasť. Hej, proste si doma zadarmo a potom dostávaš minimálne 70% platu, ak si chorý. Ale to ti príde fakt domov lekár. On zhodnotí tvoj zdravotný stav a on dá vedieť tvojemu zamestnávateľovi alebo agentúre, že áno, je chorý, bude to trvať minimálne 2 týždne, má chrípku, má, ja neviem, črevnú virózu alebo čokoľvek, hej, proste on určí, že si fakt chorý. Toho sa absolútne neboj. Proste príde domov a ťa skontroluje, nikde nemusíš chodiť. A nadčasy a sviatky, kedy sa oplatí makať. Toto je veľmi, veľmi dobre urobené. Ja som bola nadšená, keď sa robilo soboty a sviatky, to bolo super. Čo teraz tuším od marca začínajú u nich kopec sviatkov, to je... Takže, v Holandsku sú príplatky jasne dané. Proste toľko za sobotu, toľko za nedeľu, toľko za večerné smeny a nočné a toľko za sviatky. Proste je to tu dané. Cez to vlak nejde. Sobota. Často je to 125% alebo 150%. Za hodinu zarobíš viac. Super, nie? Nedeľa a sviatky. Bežne je tu 200%. 200%. Zarobíš dvojnásobok. Super. Večerné alebo nočné. Ak robíš po 6 hodine alebo v noci, tvoja hodinová mzda automaticky stúpa o určité percentá. Ja toto neviem, ako to je, lebo ja som nočné nerobila, ale to budeš mať v zmluve. To uvidíš tam pekne krásne. Na čo si dať fakt pozor a dať najväčší pozor sú varovné signály. Fakt varovné signály. Netransparentná výplatná páska. Ak ti agentúra nevie vysvetliť, za čo ti strhli peniaze, je to problém. Ja som to zažila. Že mi agentúra nie že strhávala, ale agentúra mi to nevyplácala. A ja som sa začala pýtať, že prečo? Ja som chodila do firmy, pre ktorú som pracovala cez agentúru. Išla som za mojou vedúcou, halo, že prečo ja som napríklad dostala len výplatu 105 eur za týždeň a odpracovala som cez 40 hodín. Hej, a oni nerozumeli, že prečo len toľko, keď som odpracovala cez 40 hodín. Daj si na to pozor, pretože ak odpracuješ napríklad viac ako 38 hodín týždenne a máš odpracovaných 45, takže tých 7 hodín ti automaticky agentúra presunie do ďalšieho týždňa, kde tie peniaze budeš mať vyplatené, pretože nemôžeš robiť viac ako 38 hodín týždenne. Nesmieš. Proste tie peniaze ti stále presunú. Lenže tam bol problém ten, že mne nezaplatili ani za tých 38. Hej, mne zaplatili len to, čo sa mi v podstate presúvalo z týždňov na týždeň. Čiže mne tých 38 hodín nevyplatili a mne vyplatili len tých 7 hodín. Čiže to bol najväčší problém. Kým sme doriešili, to boli nervy. To proste oni v kuse tvrdili, že oni mi vyplatili pekne, všetko, vieš, a proste nie. Potom sa do toho bola moja
môj zamestnávateľ a už potom mi doplatili všetko. Proste museli, jednoznačne. No a už potom firma videla, že v podstate je s nimi problém, tak mi ponúkli, aby som pracovala pre nich priamo ako ich zamestnanec, čo som žiaľ Bohu odmietla, pretože sme sa sťahovali. Takže takto. Ubytovanie. Ak bývaš v agentúrnom dome, pýtaj sa na podmienky. Často sú tam pravidlá, ako na internáte. Ak skončí práca, končí aj bývanie. Takže doslova do pár hodín. BSN číslo, toto musíš mať. To proste musíš mať. Ak ti niekto povie, pracuj na čierno, BSN ti netreba. Utekaj. Ber nohy na plecia a utekaj. Proste toto tu neexistuje. Bez BSN čísla si proste v Holandsku neexistujúci človek, ako som to už predtým hovorila, neexistuješ, proste si nič, si vzduch. Na čierno tu nikdy nepracuj. Dane a preplatky. Že raz do roka, po novom roku si môžeš požiadať o vrátenie daní. Krásne dane, to sú krásne navratky dane. Ak v Holandsku napríklad si nepracoval celý rok, štát ti často vráti stovky až tisícky eur. Je to v podstate tvoje sporenie. Ja som dostala okolo do 2000 eur. Do 2000 eur. A to som odpracovala ani necelý rok, 9 mesiacov, tuším, som pracovala, 9 mesiacov, jo. Ale tam boli akože krásne aj výplaty a všetko a dostala som aj ten vacancy health, tam som dostala okolo 1500 eur, takže to bolo super. Idem ešte pozrieť. Čo som si tu ešte napísala? Musíš si uvedomiť, že ak zarobíš napríklad 2000 eur, ale poistka je 150, ubytovanie 400, jedlo 300, to je proste realita, hej, že proste takto to uvidíš, hej, ale môžeš mať poistku za 30 eur, keď si urobíš to vrátenie. Ja som si to tu zažila fakt, ako vrátenie poistného som nežiadala, ale to, že mi nevyplácali mzdu tak, ako mali, to bolo na dlhé cestovanie do chús, tak by som to povedala, do agentúry. Ale ospravedlnili sa, že oni pochybili a všetko mi zaplatili, takže rieš všetko vtedy, keď to horí a proste keď ti chodí výplata, ktorá je nezmyselná a ty vieš, že si odpracoval 45 hodín. Proste takto. OK, takže toto by sme mali tak asi o práci, tak v takej skrátke a myslím si, že je ešte dosť toho, čo by sme mohli ako rozoberať. Myslím si, že napríklad dane alebo dane, vacancy health, zmluvy, tu som vám o tom povedala, aké sú. Na čo si dávať som ti povedala. A takto. Holandsko je skvelá krajina na štart. A len vtedy, ak poznáš svoje práva, ak máte skúsenosti so svojou agentúrou, či dobrú alebo zlú, napíšte ju dole do komentárov. Pomôžete tým ostatným, ktorí sa práve teraz balia do kufrov a chcú cestovať do Holandska. Určite im pomôžte, napíšte im do komentu. Ja mám dobrú skúsenosť s AB Werk. abwerk.nl. Oni sa ťa budú aj pýtať, že kam chceš ísť pracovať, či chceš ísť napríklad okolo Amsterdamu, Rotterdamu, Den Haag a tak, alebo akú prácu by si chcel robiť. Ja sa chcem vrátiť do Greenhouse. To je proste robota, ktorá je super, to je tak pohodová robota, že tam sa chcem vrátiť do jedného greenhouseu, kde to bolo úplne akože wow. Viem, že niektoré greenhousey, aj počula som o tom, že sú masaker. Ja akože hovorím, že môj greenhouse bol super. Ja som tam bola akože spokojná. Takže, ak sa vám toto video páčilo a páči sa vám aj to, ako rozprávam, ako tvorím, že som proste úplne bez filtra, bez zbytočných omáčok, občas sa zakokcem, zakašlem,
tak mi prosím dajte odber, like, ja budem za to vďačná a pomôžeme týmito videami určite aj iným ľuďom a ukážeme im, že v podstate, že tu sa krásne dá zarobiť. A rozhodla som sa zároveň aj vám povedať to, že ja už nebudem porovnávať Holandsko versus Slovensko, pretože si myslím, že sme porovnali najdôležitejšiu vec a to je zdravotníctvo. Pretože povedzme si pravdu, že nikdy nevieš, čo sa ti stane v Holandsku, ak budeš pracovať a čo máš robiť, pretože veľa ľudí to nevedelo, ani my sme napríklad nevedeli o tej pohotovosti, že ako to funguje. Takže nebudem už nič porovnávať. Všetci viete, ako to funguje na Slovensku. Nikto skoro nevie, ako to funguje v Holandsku, takže budem sa zameriavať len vyslovene na Holandsko a na to, čo som tu ja zažila, ako to tu zažívam, ako to tu chodí. Takže takto. No a môžeme sa napríklad v ďalšom videu by sme mohli hovoriť o ubytovaní na vlastnú päsť a ako nepreplatiť. To je tiež dôležité, pretože ísť do práce bez ubytovania je na prd. Ja viem, že agentúra, ale kedy človek, keď ide s partnerom, tak chce mať svoje vlastné bývanie, ja viem, takže pozrieme sa na to ubytovanie na vlastnú päsť a ako nepreplatiť. Takže ja vám držím vám palce pri hľadaní práce v Holandsku a budem sa tešiť, ak sa uvidíme v Holandsku. Ja sa nebraním sa kontaktu s novými ľuďmi. A ak vytvoríme nejakú komunitu Slovákov a Čechov, to bude super. A budeme dávať také meetingy pri čajíkoch a koláčikoch. Tak to bude super. Alebo môžeme robiť barbecue na záhrade, môžeme ísť na pláž, robiť barbecue, nie, tam nesmieme grilovať. Môžeme ísť na pláž, proste piknikovať alebo niečo také. Fakt vám držím palce. Čokoľvek sa chcete opýtať, píš mi to do komentáru. Ja ti to odpoviem buď v komentári, alebo ti natočím na to video, presne aby si vedel, že k tomu, čo chceš vedieť, ja odpoviem. A takto. Tak čaute a vidíme sa v Holandsku. Ahojte.